Milí diváci, aj v strede pracovného týždňa sme pre vás pripravili premiéru spravodajstva televízie Turiec a veľmi sa tešíme, že aj v týchto chvíľach ste našim spoločníkom. Vitajte. Vďaka skvelej myšlienke sa ošarpaná stena v Záturči zmenila na nepoznanie. Na rekonštrukciu mosta v Sučanoch si budeme musieť opäť počkať. Charitatívny turčiansky beh sa premenil na virtuálny a dopadol na výbornú. Dnes bolo predstavené monitorovacie vozidlo mestskej polície, ktoré bude slúžiť na kontrolu parkovania. Vozidlo Kamkar je súčasťou pilotného projektu, ktorý má za cieľ zmonitorovať parkovanie v meste, jeho možnosti a kapacity. Podklady z monitorovania budú slúžiť aj pri zmene parkovacej politiky. Prehodnocujeme doterajší systém parkovania a keďže kapacity tohto mesta sú už dávno prekročené, my máme evidovaný okolo 9000 parkovacích miest, ale reálne v Martine je podľa polície cez 20 000 registrovaných automobilov. To znamená, že je to takmer trojnásobný vyšší počet, ako máme kapacitu. A jediná cesta, ako dať parkovanie do poriadku, je zmonitorovať terajší stav, to znamená reálne parkovacie miesta zmonitorovať a následne potom začať budovať parkovacie domy, aby sme tie autá, ktoré sú po trávnikoch, po chodníkoch, po uliciach, dostali do parkovacích domov. Táto prvá etapa je v podstate o tom, aby sme mali naozaj objektívne ukazovatele, ako to je možné zabezpečiť. Auto prejde relatívne rýchlo po uliciach a za pár sekúnd identifikuje všetky zaparkované vozidlá, či majú na to povolenie alebo nemajú. To znamená, ušetrí sa počet pracovníkov a relatívne ten výsledok je efektívnejší. Systém využíva najmodernejšie technológie, kamery, Bluetooth snímače a umelú inteligenciu. Oproti klasickému kontrolovaniu parkovania príslušníkmi mestskej polície má tento systém množstvo výhod. Hlavná výhoda je tá, že vlastne nasadzuje smart riešenie, ktoré ako je, by som povedal, jediné riešenie, ktoré je na trhu online, kontroluje, či má auto zaplatené, či je oprávnené parkovať na danom mieste. Kontroluje to na základe jedinečného identifikátoru a to je ECV, evidenčné číslo vozidla, ktoré si vlastne tá kamera v tom obraze nájde, premení na text, skontroluje v databázach ministerstva vnútra, či je náhodou není odsúzené, skontroluje v databáze mesta, mestskej polície, či to auto má oprávnenie parkovať na danom mieste a následne dáva výsledok mestskej polície, aby mohla podľa toho konať. Tu však treba dodať, že monitorovanie jednorazového parkovania bude podmienené novým parkovacím systémom a parkovacími automatmi, kde sa bude zadávať aj evidenčné číslo vozidla. Tomu musíme prispôsobiť aj tú technológiu. Teraz sme zakúpili 5 nových parkovacích automatov, ktorí komunikujú s týmto systémom. Ten proces, ktorý spomínal pán primátor, bude odsúhlasený a schválený, tak nie je problém v tom parkovacom automate od dátumu, kedy sa to schváli, zadať, že budete musieť zadávať to ECV. Je to napojené na všetky platobné metódy, ktoré mesto si zvolí ako metódu, ktorou sa dá platiť za parkovné. A tým pádom má všetky informácie v tom systéme MP manažery a zároveň, keď prechádza to auto po daných lokalitách, automaticky online, v reálnom čase má informáciu, toto auto má zaplatené napríklad cez parkomat, cez aplikáciu, cez SMS-ku, mincami a tak ďalej. Monitorovacie vozidlo mestskej polície je pilotnou fázou projektu zmeny parkovacej politiky. S touto filozofiou, ktorá je, myslím si, filozofiou budúcnosti v parkovacom procese, ak bude väčšina v poslaneckom zbore a podporí túto politiku, tak sme pripravení, aby najneskôršie od začiatku budúceho roku a tento proces bol spustený. Tá filozofia spočíva v tom, že toho parkujúceho, ktorý zastane s autom na ulici, na ktorej chce, buď to tam na to miesto vieme doviesť, vieme mu dať informáciu cez aplikácie mobilných telefónov, či tam je miesto alebo nie je, to preto, aby tie cesty po tom meste neboli zbytočné hľadaním parkovacieho miesta. Ďalšia z takou filozofií je, že keď ten človek zaparkuje, by sme ho neotravovali, že má vystúpiť, hľadať, kde zaplatiť, ako zaplatiť, ale proste tie aplikácie budú také, že bez toho, aby ste si vytlačili nejaký lístok, alebo napríklad tie rezidentské karty sa nebudú tlačiť, budú elektronicky a práve tento systém bude to vedieť rozpoznať. Rekonštrukcia mosta v smere do Sučian trvá už vyše 2 rokov a stále nie je ukončená. Podľa informácií Slovenskej správy ciest sa tento nepriaznivý stav rieši.
Rekonštrukcia mosta na ceste do Sučian začala prebiehať v júni v roku 2018. Opravy na moste sú vyslovene nevyhnutné, keďže ide o objekt, ktorý bol postavený v roku 1964. Avšak, kedy bude vynovený, je otázne. Spoločnosť, ktorá práce vykonávala, stavbu opustila. Dôvodom sú nevyplatené faktúry. My sme most v Martine v podstate dokončili z toho dôvodu, aby sme nejakú teda spodnú stavbu, kde sme od investora dostali nejaký projekt, na základe toho sme to spravili a od januára nám investor dlhuje 500 000, hej, odmieta nám to zaplatiť, hej, to, čo si objednal, tak sme opustili stavbu. Na uvedené práce, ktoré boli naviac, zhotoviteľ Hastra nedodal potrebné dokumenty, ktoré by im umožnili Slovenskej správe ciest schváliť cenový nárok týchto naviac prác a preto je suma 500 000 eur aktuálne nepodložená. Tam nie sú štátne peniaze, tam sú peniaze firmy Hastra, ktorá zainvestovala do toho mostu, aby aspoň v časti bol bezpečný. Práce na moste boli ešte v roku 2018 pozastavené z dôvodu objednávania potrebnej doplnkovej diagnostiky a zjednodušenej projektovej dokumentácie. Oni nám investori zastavili stavbu ešte 2018, tak si to teraz myslím, lebo ten most je v havarijnom stave. Investori, ešte raz opakujem, nie je stavebná firma, kde je hodnota za peniaze a podobné organizácie sa tomu vyjadrili, aby ten most vydržal nejaké iné obdobie. A na základe toho zápisu podľa červeného fidiku sa rozhodlo, že sa zrekonštruuje spodná stavba v nových položkách a v podstate zabezpečí sa stabilita toho mostu. Pôvodný rozpočet bol vo výške 784 685 eur z DPH. Predpokladané navýšenie prác je o 250 000 eur z DPH. Doplnková diagnostika potvrdila, že predpätie nosníkov je v poriadku a vymenia sa len krajné nosníky v počte 8 kusov. Zhotoviteľ teda vykonal niektoré buracie práce a rekonštruoval spodnú časť objektu. Spodná stavba nie je prevzatá, ani sme neboli vyzvaní, že ukončili predmetné práce a že stavbu opúšťajú. V podstate teraz to je na strane investora, nie na strane stavebnej firmy, ne? Aby sme ich dokončili dielo. Momentálne sa situácia vyvíja tak, že práce na vrchnej stavbe nebude realizovať predmetná spoločnosť. Ako uviedol majiteľ spoločnosti Hastra, firma realizuje stavebné práce pre investora aj na niektorých iných stavebných objektoch. Na veciach, ktoré sú jasné, napríklad Strečno, tam pokračujeme, tam jediná problém bol s COVID-om, kde zo zahraničia nám niektoré materiály nevedeli dodať a montážníci nevedeli nastúpiť, lebo išli do karantény, ale to je vyššia moc, za to nemôže ani Hastra, ani Slovenská správa. Na moste v smere do Sučian je aktuálne potrebné dokončiť buracie práce, sanáciu úložných prahov a celú hornú stavbu. Vzhľadom na zhoršovanie technického stavu nosníkov vplyvom poveternostných klimatických podmienok môže prísť k ďalšiemu navýšeniu rozpočtu. Ako nás ďalej informovala hovorkyňa, na riešení tejto situácie sa intenzívne pracuje, avšak termín ukončenia rekonštrukcie nie je zatiaľ známy. Nasledujúca reportáž bude dôkazom, že iniciatíve sa medze naozaj nekladú a veci sa naozaj dajú meniť k lepšiemu. Netreba k tomu dokonca ani závratné finančné prostriedky. Stačí dobrá myšlienka, k tomu naklonených ľudí a svet okolo nás môže byť naozaj krajší. Všetko to pritom začalo jednou obyčajnou cestou autom. Som s kamarátom išiel autom a niečo som mu vysvetloval v Zátoči, čo kde bude, čo plánujeme a tak ďalej. A on mi povedal, že Robo, nehnevaj sa na mňa, tu na máte stenu celú posprejovanú, to si dajte do poriadku, nedá sa na to pozerať. A vtedy mi to akože tak utkvelo, som si povedal, že no dobre, tak niečo s tým by sme mohli spraviť. Predsa len nie všetky sú mestské budovy, ale niektoré áno, napríklad táto stena za nami. No a slová kamaráta nezostali zabudnuté, ale jeden poslanec oslovil druhého, všetci dali hlavy dokopy a hľadali možnosti, ako túto povedzme, že vstupnú bránu do centra Záturčia vylepšiť a poľučtiť. No a keďže táto mestská časť je sídlom súkromnej základnej umeleckej školy, nemuseli dlho rozmýšľať, koho osloviť. Oni, čo sa týka iniciatívy, tak oni iniciatívou sršia, čiže hneď ako sme ich oslovili, tak presne ako som si aj predpokladal, tak sa aj stalo. Tak prišli s návrhmi, prišli s tou iniciatívou, prišli, aj deti zavolali, zapojili do toho. My sme boli nadšení, pretože ako architekti, síce sme aj pedagógovia, ale sme aj architekti, boli sme radi, že tu je nejaká iniciatíva riešiť verejný priestor. Fantastické.
Ježiš, no keby toho bolo viacej. Ponúkli nám niekoľko návrhov, my sme si z nich vybrali a naozaj jediné, čo mestská časť musí zaplatiť za celú tú prerabku, je v podstate náklady na materiál. Tie samotné návrhy vyplývali aj z rôznych takých konceptov, ktoré by sa vedeli uchytniť vo verejnom priestore a osloviť ľudí. Prečo práve tieto farby, ktoré máme možnosť vidieť? Tak je to ešte taký rozrobený návrh, bol to návrh takých pásov. Vlastne sme vychádzali z rôznych takých momentov aj v zahraničí. Moja inšpirácia bola budovy Paul Smith, ktorá je v Kalifornii. Jednalo sa tam o farebnú fasádu, ktorá bola duhovaná a mala veľký taký charakter v tej oblasti, keďže všetko bolo tiež také sivé, fádne. A zrazu tam vznikol nejaký taký farebný akcent, duhy, čo ľudia potom začali využívať ako orientačný bod. Je to veľmi pohodlné na realizáciu a výsledkom toho by malo byť oživenie a farebné spríjemnenie exteriéru do tejto hlavnej ulice. Ako zdôraznila Alexandra Pilková, inšpiráciou sa pre nich stal aj rakúsky maliar Richter, ktorý vo svojej tvorbe okrem farebných pásov využíval aj mihot. A to sa pracovníkom umeleckej školy zdalo pre túto časť ako stvorené. Je to pri ceste a vlastne sa tu stále mihotá nejaká doprava, auta a podobne. Bude to oživené dážnikmi, tie budú malované zase čiernym. A bude to vlastne také spojenie toho farebného a teda dážnika a chceli tam ešte takú stoličku. Keďže sa na tom podieľa práve súkromná základná umelecká škola, tak ste tu len vy dospeli alebo k tomu nejako priložili ruku k dielu aj samotné deti? Mali sme tu deti, ale pretože tá farba je veľmi silná a trvácná, tak sa veľmi ťažko zmýva. Raz sme tu mali deti, hlavne tých starších študentov, tí nám pomáhali. Ale na dorobenie sme sa rozhodli, že to urobíme sami, oblikli sme si také veci a už to dorobíme. Není som najväčší umelec na svete, ale keď mi povedia, že tu na vymaľuj niečo na červeno, toto na modro, tu na švarbu, tak samozrejme, že rád pomôžem. Pomaličky bude stena hotová, realizátorom neostáva nič iné, len veriť, že si nájde svojich priaznivcov. Žiaľ, ale vieme, ako to na Slovensku zvyčajne chodí. Niečo sa dnes urobí a zajtra sa to stane terčom vandalov. Dúfajme, že to vydlží čo najdlhšie. No. Uvidíme. Tak ak sa im to bude zdať, že to je fajn, tak možno do toho nebudú zasahovať, ale aj keby zasiahli, tak tak to chodí vo verejnom priestore. Keď je to pekné, tak ľudia to nemajú prečo ničiť a ja v tomto akože v ľudí dôverujem. Keď sa to posprejuje alebo niečo, no, tak to zase pretreme, no tak a čo. Obyvatelia mesta si mohli v mestskej časti Stred už počas septembra všimnúť, že v malebnom lesoparku, ktorý sa nachádza priamo v centre mesta, sa vykonávajú výkopové práce. Na mieste sa realizuje rekonštrukcia horúcovodného potrubia a momentálne prebiehajú zváračské práce na potrubí. Podľa informácií, ktoré nám poskytol riaditeľ pre obchod, rozvoj a stratégiu spoločnosti Martinská teplárenská Miroslav Kadlec, bude z tejto trasy v budúcnosti pokračovať prípojka pre novú nemocnicu. Z tohoto dôvodu sa zvyšovala dimenzia potrubia na tejto odbočke a tiež na časti ulice Hviezdoslavová. Mesto Martin momentálne eviduje povolenie na rozkopávku, ktorá je platná do polovice októbra 2020. Rekonštrukcia horúcovodu si nevyžiadala výrub drevín. Od pondelka 5. októbra začal platiť vzhľadom na zhoršujúci sa vývoj epidemiologickej situácie v súvislosti so šírením ochorenia COVID-19 plošný zákaz návštev v zariadeniach sociálnych služieb. Rozhodol o tom krízový štáb Žilinského samosprávneho kraja. V interiéroch zariadení sociálnych služieb a v zariadeniach v červených regiónoch platí zákaz aj vonku. Cieľom opatrení je ochrana klientov zariadení, ktorí patria k najrizikovejšej skupine. Zatvárať sa budú aj ambulantné služby, v ktorých má župa aktuálne 230 príjmateľov sociálnej služby. Žilinský samosprávny kraj zároveň začína s distribúciou 8000 kusov rapid testov, ktoré získal zo štátnych hmotných rezerv. Tie budú rozdelené pre všetkých poskytovateľov sociálnych služieb v kraji a budú určené pre príjmateľov a aj pre zamestnancov, ktorí zaznamenajú respiračné ochorenie, prípadne teplotu a kašeľ.
Na dopravných inšpektorátoch, oddeleniach dokladov a klientských centrách ministerstva vnútra Slovenskej republiky sú počas núdzového stavu od 5. októbra prijaté viaceré opatrenia. Okresné úrady budú v plnom rozsahu zabezpečovať agendy na úseku overovania listín a osvedčovania podpisov. K dispozícii budú aj podatelne okresných úradov. Jednotlivé pracoviska budú akceptovať podania zaslané elektronickou poštou do 3 dní, je však potrebné podania doplniť listinou podobou alebo autorizovať elektronickým podpisom. Dopravné inšpektoráty budú vykonávať všetky evidenčné úkony, avšak len u občanov, ktorí sa objednajú online pomocou elektronickej služby. Vstup na dopravný inšpektorát im bude umožnený maximálne 5 minút pred termínom. Vyhotovené osvedčenia o evidencii vozidla sa nebudú doručovať na oddelenia dokladov, ale na adresu žiadateľa. Vodičské preukazy a cestovné pasy sa budú vydávať bez obmedzení. Počas núdzového stavu neplatia lehoty platnosti uvedené na dokladoch s výnimkou cestovných pasov, ktorá sa automaticky predlžuje až do uplynutia 4 mesiacov po skončení núdzového stavu, výnimočného stavu alebo mimoriadnej situácie, vyhlásenej v súvislosti s pandémiou COVID-19. Každý návštevník je povinný rešpektovať pokyny a dodržiavať hygienické opatrenia, za neuposluchnutie dodržiavania protiepidemiologických opatrení, ako aj za porušenie nariadenej izolácie, môže príslušník policajného zboru na mieste uložiť pokutu v blokovom konaní až do výšky 1000 eur. Na minulotýždňovom slávnostnom otvorení zrekonštruovanej pobočky knižnice na severe bola radosť predkaná lúčením. Vtedy ešte riaditeľ Milan Nemček oznámil, že od 1. októbra vo funkcii riaditeľa Turčianskej knižnice skončil. Zriadovateľom Turčianskej knižnice je Žilinský samosprávny kraj a výberové konania na posty riaditeľov svojich inštitúcií vyhlasuje každé 4 roky. Milanovi Nemčekovi teda jeho štvororočné obdobie vypršalo a s postom riaditeľa sa rozlúčil spôsobom sebevlastným, umelecky a milo. By som chcel vlastne za seba nejakým spôsobom poďakovať na, alebo rozlúčiť sa. Na Slovensku je taký zvyk, že sa zvyknú aj veľkí politici lúčiť piesňou. Nebojte sa, nebude to s Pánem Bohem, idem od vás. Nemám to za potreby, pretože ja skladám pesničky. Takže chcel by som vám zaspievať a bude to teda moja vlastná. Volá sa Potopa. Ako vášnivo spieva. Spieva, že to je taký zástanca naozaj kultúry vo všetkých jej frázach, obrazov, alebo ja neviem proste. Tá pesnička bola nádherná. Ja by som sa ti chcel poďakovať úprimne z srdca za vynikajúcu spoluprácu v mene celého odboru, ale aj za ostatných pracovníkov Žilinského samosprávneho kraja, ale aj za kolegov z práce. A pod vašim vedením naozaj tá turčianska knižnica fungovala. Len takým drobným výsledkom je možno aj táto pobočka, ktorá tu je. Po Milanovi Nemčekovi je na teraz poverená vedením Turčianskej knižnice Alexandra Kršková. Drvivá väčšina ľudí má doma aspoň jedno auto, no my sme našli aj takých, ktorí ich majú desiatky, ba dokonca až stovky. Síce nie sú zaparkované pred domom či v garáži, ale hrdo si hovejú na poličkách. Reč je o zberateľoch automodelov, ktorí sa svojimi unikátnymi kúskami prezentovali nedávno vo Vrútkach. Človek by ani neveril, koľko vášnivých zberateľov automobilov žije v Martine a vo Vrútkach. To boli prvé slová hlavného organizátora burzy Petra Mádyho pri počítaní bohatej účasti. Som sa rozhodol, že skúsime s kolegami toto tu usporiadať a ako veľmi sa teším, že to malo takýto veľký záujem a budeme v tom určite pokračovať. Je to taký nultý ročník a už skúsime, ak nám dovolí ako tá korona, tak budeme chcieť ešte možno
pred Vianocami uvidíme, ale určite budúci rok by sme chceli urobiť tých búrs tak pravidelnejšie, že by to ľudia si mohli tu kúpiť. Ako Peter Mády ďalej pokračoval, aj on sa ako väčšina malých chlapcov píšil bohatou zbierkou autíčok. Potom ako čas plynul, jeho zbierku zdedil syn a zrazu sa jedno stratilo, druhé zničilo a bolo po zbierke. Potom však na sociálnej sieti našiel skupinu zberateľov a vášeň sa obnovila. Vždycky som inklinoval k nejakým týmto zberateľským veciam. Ja zbieram osobne pretekárske autá, rally, okruhy, rally Dakar a takéto rôzne. A keď som sa dostal do tohto klubu zberateľov, tak v podstate sme si tak ako buď si vymieňame, alebo si predávame, kupujeme a tak ďalej. A mám ich akože na relatívne možno nejakých 500 kusov, ale je to voči tým zberateľom, ktorí sú tu aj ktorí ponúkajú, je to úplne akože mizivé percento. A potom kde bývate, keď máte takúto zbierku, kde ju máte uloženú? Ja ju mám uloženú v tejto budove, lebo máme tu mototechnu. V kancelárie mám vitrinky, kde si to ukladám pomaličky a zbieram. Ono je to tak, že na frfle, ale v podstate... Čo jej ostáva? Nepijem, nefajčím a odkladám si korunky a zbieram si tieto autíčka, ale ako je to, ako sa povie, že drahý špás, ale dá sa akože v pohode zatiaľ s týmto výsť. Na vrútockú burzu prišli zberatelia z Oravy, Liptova, či z Nitry alebo Bratislavy. Skrátka zastúpené bolo prakticky celé Slovensko. Organizátori teda mali zbytočné obavy, či sa podujatie hlavne v tomto náročnom období ujme. Ujalo sa. A to až tak, že museli na poslednú chvíľu meniť pôvodné priestory. Sme to mali aj nachystané, tie menšie priestory, ktoré sú tu vedľa. Ale v podstate, keď bol takýto veľký záujem, tak ešte včera sme sa rozhodli, že to presunieme sem. A keby ste to videli, čo tu bolo včera, ešte o 11:00, tak v podstate sme to dali za jeden deň, sme vymalovali nejaké plagáty, stoly, podlahu očistili, tak sme to dali ako za ani nie 24 hodín tento priestor akože do poriadku, tak aby sa to tu mohlo uskutočniť. Krátka vášni vyzberatelia. Ďakujem. V sobotu sa v nedalekej obci Žabokreky mal konať charitatívny beh, no aktuálne opatrenia ovplyvnili jeho priebeh. Prvý ročník turčianskeho behu bol plánovaný na sobotu 3. októbra. Avšak pre súčasne prísne opatrenia a obmedzenia počtu účastníkov ho organizátori museli presunúť do virtuálneho priestoru. My sme mali úplne všetko pripravené. Mali sme pripravené pódium, DJ-a, obrovské reklamné plochy našich partnerov, kde sme ich nemohli odprezentovať, no odprezentovali sme ich aspoň v spoločných mailoch interne pre všetkých bežcov. Takisto veľká nafukovacia brána bola pripravená. No, museli sme to spraviť tak, že sme nič neorganizovali, ale predsa tam ľudia behali. Akým spôsobom teda prebiehal ten virtuálny beh pre tých, ktorí teda mali záujem si prísť odbehnúť tú trať, ktorá bola pripravená? Dostali informáciu z nášho mailu a tam všetci, ktorí si odbehli doma, tak nám poslali fotografie o tom, screenshoty tých svojich map, kde behali, ako behali a my im teraz poštou zašleme celý štartovací balíček aj s medailou. Škoda len to, že nezažili ten pekný efekt, ktorý tam zažili tí ľudia na mieste, že naši ľudia s handicapom, konkrétne dvaja chlapci tam boli a im odzdávali na tie medaile. Veľká vďaka všetkým ľuďom, ktorí sa toho zúčastnili. Prišlo tam okolo 150 bežcov na tú akciu, ktorú sme prakticky neorganizovali. Len sme tam rozdali medaile tým, ktorí tam boli. A oni vedia, že za čo to bolo. Obrovská vďaka vodnopolistom v Rútockým, ktorých prišli takmer celý tým, aj s rodinami, boli úplne skvelí a množstvo ľudí nás podporilo aj virtuálne. A myslím si, že tam bolo nejakých 350 ľudí, ktorí sa prakticky zaregistrovali, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Keďže nebolo možné sa zúčastniť plnohodnotného preteku, niekoľko desiatok bežcov sa rozhodlo si tento pretek odbehnúť na pôvodne pripravované trati a tak sa počas sobotnejšieho dobeďa individuálne vydali na trať v okolí Žabokriek. Nemali žiadny hromadný štart, začali o 8:00 prichádzať a samostatne sa rozbehli na celú trať a
potom, keď prišli do cieľa, tak dostali tú medailu. Čiže v priebehu od 8. do 12. si tam ľudia voľne behali a to nikto nikomu nezakázal. Ako vznikla táto myšlienka, beh práve tu na v Turcii? Na konci augusta, keď som ešte oddychoval na slnku, tak som chcel, že ešte nejakú akciu urobíme, tak sme sa okamžite zmobilizovali aj s kolegami a dali sme dokopy v priebehu 2 dní, sme dali do predaja tento beh. A pani starostka Žabokariek Zuzka Valocká okamžite zareagovala pozitívne, že u nás to bude a vyzerá to, že spravíme z toho tradíciu. Aj výťažok z podujatia poputuje na dobrú vec. Všetky takéto akcie, ktoré sú takéto športové, ale aj kultúrne, ktoré si robíme pod hlavičkou Parasport 24 v podstate už 14 rokov, tak sú na to, aby sme zarábali si vlastné financie, na to, aby sme mohli pomáhať ďalej. Najznámejšia naša akcia je, ktorú sme mali tento rok už 13. ročník, Parasport 24 Tour, a to je cyklistická akcia, ktorá ide naprieč Slovenskom a pomáhame sociálne slabším rodinám a ľuďom s handicapom. Milí diváci, a táto osviežujúca reportáž už urobila aj bodku za našim stredajším spravodajstvom. Ja ďakujem za vašu pozornosť a pevne verím, že vašim spoločníkom budeme opäť v piatok. Dovtedy sa majte krásne a dovidenia.